Takže rada by som vám dnes porozprávala trošku tak, možno aj trochu odľahčenie a jednoduchú prednášku s obrázkami, aby sme spolu sa si oddychli od ťažkej vedy a oslavili krásnu jar. To vyzeralo dobre, ale... Áno, tak dobre, funguje to. Karpaty, všetci poznáte, sú veľmi krásne a veľmi pestré územie a to platí o krajine, o ľuďoch, o lúkach, o pasienkoch. Skrátka, je čo oslavovať a práve preto som jeden zo svojich projektov nazvala Karpatské lúky a pasienky, skutočná, autentická oslava kultúrnej a biologickej rozmanitosti. Z tohto projektu a z niektorých ďalších, ktoré na nás nadväzujú, budem dneska čerpať. Mnohé doliny a kopce Karpát by bez aktivity človeka dodnes boli pokryté hustými lesmi. Platí to aj o tomto údolí Valea Reče. Platí to o týchto svahoch Maguri v rumúnskom Maramureši. V podstate tradičná kultúrna krajina je jedným z príkladov, ako človek prispieva k zvyšovaniu biodiverzity v krajine. A namiesto hustých lesov všade máme dnes všelijaké biotopy. Máme tu lúky, pasienky, polia, medze. No a je tu aj mnoho prechodných biotopov, ktoré nie sú ani ryba, ani rak, ani lúka, ani les, a niekedy ani lúka, ani pasienok. Treba dodať, že človek neprispieva k tejto diverzite nejakým zvláštnym zámerom, ale že celá táto diverzita kultúrnej krajiny je ako keby vedľajším bočným projektom istého typu hospodárenia, ktoré my dnes často nazývame trvalo udržateľným hospodárením. No a to, že je to produkt, už či je zámerný alebo bočný, to, že je to produkt úspešný, o tom svedčí aj to, že poloprírodné lúky a pasienky patria dnes k druhom najbohatším spoločenstvám, čo sa týka hustoty druhov rastlín na malých plochách a tie najväčšie rekordy sú známe práve z Karpát, z oblasti, ktorú ukazuje tá červená elipsa. Ale nie všetky lúky Karpát sú druhovo bohaté. Niektoré z nich sa hospodária príliš intenzívne a potom sú príliš zelené, ako tie dole vľavo. Niektoré z nich sa zase hospodária príliš málo, potom sú príliš žlté, ako tie dole vpravo. A práve tie, ktoré sú hospodárené stredne intenzívne, čiže znovu tá zlatá stredná cesta, tie vedú k veľkej druhovej diverzite. Čo sa ale týka rozlohy tých druhovo bohatých lúk, musíme povedať, že v Karpatoch prevažujú práve tie menej druhovo bohaté, intenzívne alebo opustené a tie druhovo bohaté sa v posledných 10 ročiach tak stvrkli, že patria v podstate k druhovo najohrozenejším ekosystémom Karpát. To, že na mnohé naše otázky týkajúce sa lúka pasienkov nevedeli sme nájsť odpovede len pomocou botaniky a ekológie, nás viedlo k tomu, že sme pribrali ďalšie vedné disciplíny, a to antropológiu a históriu. No, nie je mi známe, že by existovala nejaká definícia tradičného hospodárenia. My sa vo svojom výskume zameriavame práve na tradičné poľnohospodárske postupy, ktoré pravdepodobne viedli k akumulácii biodiverzity vo vidieckej krajine. No a keďže som nenašla žiadnu vhodnú definíciu tradičného hospodárenia, tak som si pripravila svoju vlastnú. Treba si uvedomiť, že každá tradícia je vlastne viazaná k istému historickému obdobiu. My sme sa sústredili na tradície, ktoré v strednej a východnej Európe
boli aplikované v 19. storočí a v polovici 20. storočia, ale na niektorých miestach Karpát sa zachovali až dodnes. Takže tradičné hospodárenie vlastne prebieha na malých parcelách, ktoré väčšinou patria jednému vlastníkovi alebo jednej usadlosti, jednej rodine. Väčšinou každá táto rodina má svoje vlastné zvyky, takže každá hospodári trošku ináč a už samotná tradičná krajina je preto veľmi pestrá. Ale rozloha parcely nie je tým najdôležitejším kritériom tradičného hospodárenia. V niektorých oblastiach sú dediny rozdelené na viaceré chotáre, v jednom sa orie, v druhom sa pasia, v treťom sa prevažne pestujú lúky. V takýchto dedinách môže mať tradičná lúka obrovskú rozlohu. Dôležité je, že sa pri jej hospodárení využívajú nejaké zaužívané postupy, ktoré sa osvedčili v priebehu mnohých generácií. Takisto stupeň mechanizácie nie je najdôležitejší, keď hovoríme o tradíciách. V niektorých oblastiach sa používa ľudská alebo konská sila, v iných oblastiach sa využívajú traktory a iné stroje. To, čo je dôležité, je práve využívanie rokmi osvedčenej tradície, ktorá sa predáva z generáciu na generáciu a bola ako keby overená mnohými skúškami. Takže v tom konkrétnom regióne je to väčšinou tá tradícia, ktorá umožnila ľuďom prežiť v daných podmienkach. No, v tomto sa vlastne líši to tradičné poľnohospodárstvo od intenzívneho moderného poľnohospodárstva, ale aj od extenzívneho ochranárskeho manažmentu. A v tejto prezentácii jedným z jej cieľom je ukázať vám, že medzi tým ochranárskym manažmentom je často veľký rozdiel medzi tým ochranárskym a tradičným manažmentom. A prečo je dôležité, aby sme sa od toho tradičného niekedy inšpirovali. Náš výskum prebieha v Karpatoch. Zahŕňa celé územie Karpat, ale doteraz ešte nie je uzavretý, takže ešte nám zostáva ten juhovýchodný cip Karpat a srbské Karpaty, kam by sme sa radi dostali tohto roku. Začali sme s týmto typom pozorovaní v roku 2017 a každý rok preskúmame 5 až 8 lokalít. No, na tejto mape vidíte 31 doposiaľ preskúmaných lokalít. Tie žlté sú z nižších polvoch, oranžové zo stredných a modré, červené sú z polvoch nad 900 metrov. Vyvinuli sme si tak trochu vlastnú metodiku. Bola publikovaná nedávno v časopise Vegetation Classification and Survey. A preto nebudem ju teraz veľmi detailne zmieňovať. Na blogu o vegetačnej vede môžete nájsť aj krátke video, ktoré prezentuje túto metodiku a naše dáta sú registrované v globálnom indexe vegetačných databáz. Celkom krátko, aby ste rozumeli, o čom hovorím, vám približím tú metodiku. Keď budem hovoriť o lokalite, predstavte si pod tým kruh, ktorý má rozlohu 25 km štvorcových. V každom takomto kruhu, je to vlastne dedina so svojím bezprostredným okolím, v každom takomto kruhu potom náhodne vyberieme 6 bodov rovno od stola, náhodne s určitými kritériami. Vždycky vyberáme dve plochy také, ktoré sú umiestnené viac menej v rovine. Dve plochy na miernom svahu, dve plochy na strmom svahu. Pričom tie svahové plochy, vždycky dve z nich mieria viac menej na sever a dve viac menej na juh. Potom vlastne v teréne už vyhľadáme len určité súradnice a tam spravíme zápis. Nie je to obyčajný zápis, je to v podstate nested plot série, čiže skupina zápisov, ktoré sú vnorené do seba a začíname na škále 1 cm štvorcový, končíme na škále 100 m štvorcových. V
takomto, v tom strednom štvorci, ktorý má rozlohu 10 metrov štvorcových, robíme vlastne aj odhad pokrivnosti všetkých druhov ciernatých rastlín, machorastov a lišajníkov a aj všetky merania vegetačných alebo environmentálnych parametrov sa viaže na ten stredný štvorec. Takto to vyzerá v praxi, väčšinou treba preležať 2, 3 alebo aj 4 hodiny, aby sme všetky škály spoľahlivo poprezerali. No a ako vidíte, rôzne typy lúk sa pritom dostávajú do našej databázy od suchých skalných stepí po mokré lúky, ale väčšina z týchto zápisov, väčšina z týchto spoločenstiev sú mezofilné lúky a pasienky. Po každej našej ploche sa snažíme získať čo najviac údajov o súčasnom a o historickom hospodárení. Pýtame sa na to väčšinou priamo ľudí v teréne, ale niekedy ich navštívime aj doma. Nie sú to vždycky vlastníci ploch. Častokrát začíname od nuly. Nikoho tam nepoznáme, na lúke nikoho nestretneme a väčšinou začíname s tým, že oslovíme buď veterinára alebo farára a ten nám v podstate dá kontakty na ďalších špecialistov na túto problematiku, či už sú to rôzni skúsení farmári alebo bylinkári, šamani a rôzne typy ľudí. V podstate sa pýtame na tri historické obdobia. Okrem súčasného manažmentu, súčasný manažment považujeme ten, ktorý sa aplikuje od roku 2010 a historicky delíme do troch etáp. Pýtame sa v skratke, čo sa dialo po revolúcii, čo sa dialo v období socializmu a čo sa dialo pred socializmom. No a práve tie najstaršie údaje sú väčšinou tá tradícia, po ktorej pátrame. Využívame aj mnoho historických materiálov, archívnych materiálov, rôzne mapy, napríklad z vojenských mapovaní, čokoľvek, čo nájdeme. Dávame potom všetky tieto informácie dokopy a hľadáme súvislosti a snažíme sa na tom poučiť. Keď sa pozrieme na také doterajšie zhrnutie, ako živé sú tradície na našich skúmaných plochách, je tu viditeľný trend úbytku tradičného hospodárenia smerom na západ. V západných Karpatoch v súčasnosti sa tradície dodržiavajú už veľmi málo, sú buď už zaniknuté, alebo minimálne veľmi modifikované. Zatiaľ, čo v ukrajinských a rumunských Karpatoch na našich lokalitách sa častokrát ešte po tých tradíciách dá dopátrať. Preto sa často hovorí, že keď idete do Rumunska, že cestujete v čase, lebo častokrát ešte dnes môžete vidieť, ako asi žili naši predkovia. No a teraz tak veľmi všeobecne, čo sme asi zistili. Zistili sme, že druhovo bohaté lúky stále existujú a že existujú aj ľudia, ktorí sú ochotní alebo vlastne aj želajú si tradične hospodáriť. Príkladom môže byť táto dedina Moldovica v rumunskej Bukovine, kde 90% obyvateľstva uprednostňuje farmárčenie vo svojej rodnej dedine pred prácou v zahraničí, čo je v podstate v Rumunsku dosť mimoriadny jav. To tradičné hospodárenie, to nie je len dorábanie sena, ale v podstate dorábanie sena je jednou takou hlavnou aktivitou, ktorá niekedy trvá celú vegetačnú sezónu a v Rumunsku, kde teda mnoho ľudí pracuje v zahraničí, častokrát deti prichádzajú domov na prázdniny a pomáhajú rodičom so senom. Počet zvierat takmer v každej dedine, ktorú sme skúmali, drasticky klesá, a to najmä od roku 1990, ale mnohí ľudia miestnych, najmä staršia generácia, pokračuje v udržiavaní svojich ploch, aj keď už napríklad nemá žiadne zvieratá, iba s cieľom, aby vlastne i udržiavali tú svoju pôdu v dobrom stave. Príklad zo Surdešť, kde títo manželia popovci takto usilovne kopia svoje seno, napriek tomu, že už ani oni nemajú zvieratá, ani ich susedia.
Práca so senom trvá skutočne skoro celý rok. Začína niekedy v máji, keď sa kosia lúky pri dome. Potom sa kosia lúky, ktoré sú vzdialenejšie. Potom znovu sa vracajú ľudia na otavné lúky pri dome. A na niektorých miestach sa stále kosí ručne, inde kosačkami a traktormi. Taký tradičný farmár pozná aj, rozoznáva aj 20 druhov sena. Vie, že napríklad najlepšie seno je pod jelšami alebo pod lieskami. A vie, že aj otavné seno je kvalitnejšie a práve preto ním krmi svoje mláďatá, svojich zvierat. Tradičný farmár v teréne vždy vie veľmi dobre využívať všetky prírodné zdroje a vie dobre využívať aj čas. Napríklad táto pani popri prevracaní sena stíha aj štrikovať. No, napríklad tento skrotený plot plní hneď niekoľko funkcií. Jednak je to plot, jednak poskytuje materiál na výrobu košíkov, ale tiež aj poskytuje krmivo pre ovce na zimu. Ďalší plot z Moldovice, kde tiež tento plot sa využíva na zimné prikrmovanie oviec. Každá dedina, ktorú sme skúmali, bola viac menej iná a každá bola nejak inak organizovaná. Niektoré z tých dedín si zachovali svoju autonómiu pomerne mnoho rokov a aj keď sú to dediny pomerne mladé, napríklad tento Hidekšiek, Valea Reče v rumunskej Hargici, tak ľudia tu žijú iba 250 rokov v tomto údolí, ktoré predtým pokrýval les. Napriek tomu majú takú stabilizovanú organizáciu a žijú pomerne stabilným spôsobom až do dnes. Pasienky sú organizované v tradičných dedinách veľmi rôznym spôsobom. Niekedy sú to také obecné pasienky, niekedy si každý pasie na svojom a pomerne bežná je aj dodnes pastva v lese. No a tieto dediny, ktoré sme navštívili, častokrát majú aj veľmi nádherne zachované kultúrne staviteľské pamiatky, ako napríklad Maramureši, kde je neskutočne veľa nádherných drevených kostolov. Niekedy bolo až zarážajúce, že ako sa krajina podobala na tú našu Stredoslovensku, ale aj niektoré zvyky. A som proste poznala zo svojho domáceho prostredia. Aj keď som teda na rumunštinu nie veľmi talentovaná, tak keď som prišla zrazu na salaš, tak som rozumela, čo je branza, čo je žinčica, košiar, ďalšie výrazy. A kopce mali mená také isté ako na Slovensku. Jeden bol Gruň, druhá bola Magura. Je to preto, lebo nie len tie pastierské tradícia, ale aj pastierská terminológia sa šírili po celých Karpatoch medzi 14. a 17. storočím počas kolonizácie na Valašskom práve. No teraz trošku čísel. Naše plochy, ktoré sme teda doposiaľ zaznamenali 186, boli takto rozložené pozdĺž výškového gradientu. V podstate sme sa pohybovali medzi 147 metrov a metrami a 1422. Keď sa pozrieme na zastúpenie rôznych typov rastlinných spoločenstiev, boli hlavne prítomné spoločenstva troch tried. V klesajúcom poradí zastúpenia najviac bolo mezofilných lúk Molimio arena teretea, potom suchých lúk Festuco brometea a nakoniec Nardetea stricte. Keď sa pozrieme na pravý horný graf, vidíme, že 11% našich ploch malo nejakú známku sukcesie a opúšťania a zhruba polovica tých ostatných bola pasienkových, polovica lúčných. Ale keď si povieme o lúke, tak si musíme uvedomiť, ako je na tom strednom v pravom grafe, že mnohé z týchto lúk sú zároveň pasené, dokonca viac ako polovica lúk je pasená, tie v červenom výseku sú pasené iba na jeseň, kdežto tie žlté a sivé sú pasené aj na jar, aj na jeseň.
respektíve tie sivé sú iba na jar. Čo sa týka pasienkov, najčastejšie boli čisto krávské alebo čisto ovčie, ale bolo dosť aj typov, kde sa pásli rôzne zvieracie zmesi. No keď sa pozrieme na takú veľmi jednoduchú analýzu. Keď ako mieru alebo ako nejaké odhad pre veľkosť spíšispu môžeme použiť zoznam všetkých druhov, ktoré sme v tých šiestich plochách na danej lokalite našli. A tento veľkosť spíšispu klesal pomerne výrazne s nadmorskou výškou, ale závisel aj od geologického podložia. V čele s najvyššími hodnotami boli krasové oblasti, oblasti na vápencoch v stredných a nižších výškach, kým oblasti na kyslých horninách vo vyšších výškach mali najmenší spíšispu. No a v strede medzi tým boli hlavne plochy na fliši alebo nejakých vulkanitoch s intermediálnou reakciou. Toto je sumárny počet vascular plant plus bryophytes, čiže cievnatých aj machov. Keď ich rozdelíme, vidíme, že tá klesajúca tendencia sa týka najmä cievnatých rastlín. No a nás zaujímali skoro vždy aj rekordy a čo sa týka spíšispu, najväčší sme zaznamenali v maďarskej dedine Jožvafy v maďarskom krase Aktelek 219 druhov a najväčší počet machorastov zase v slovenskom krase v Silici 47 druhov spolu v tých všetkých šiestich zápisoch. Keď sa pozrieme na mapu, vidíme, že to sú vlastne susedné dediny, medzi ktorými leží štátna hranica. A tieto dediny sa ale veľmi líšia, a to najmä hospodárením. Táto oblasť je známa ako hotspot biodiversity. Z tejto oblasti takzvaného gemersko-turnianského krasu je známych viac ako 1500 druhov cievnatých rastlín. Ale hospodárenie sa v týchto dvoch obciach veľmi líši, najmä preto, že maďarský kras bol viac postihnutý úbytkom obyvateľstva, hlavne vysťahovaním do Ameriky a v podstate tam zaniklo, živočíšna výroba tam zanikla úplne už v 50. rokoch minulého storočia. Čiže na tom dolnom ľavom obrázku vidíte, že sukcesia veľmi rýchlo postupuje a v podstate správa Národného parku to riešila tým, že tam nasadila 200 huculských koní a nedávno pribudlo aj malé ovčie stádo. Situácia v Silici je ale úplne iná a veľmi špecifická. Špecifická preto, lebo sa tam dodnes hospodári veľmi tradičným alebo tradičnému blízkym hospodárením, ale toto hospodárenie nevykonávajú drobní rolníci, ale vykonáva ho poľnohospodárske družstvo. No a v podstate Silické družstvo vzniklo v roku 1952 a odvtedy hospodári stále rovnakým spôsobom a na všetkých šiestich plochách, ktoré sme tam zapisovali, sa aspoň krátku časť roka niečo páslo. Sú tam k dispozícii aj ovčie, aj krávske stáda a majú tam rôzne typy rotácie. Napríklad niektoré plochy sa vypásajú ovcami a kozami jeden rok a krávami druhý rok, ale aj takú rotáciu, že striedajú načasovanie toho pasenia. Tak napríklad, keď sú tam kravy, tak sa pasú najprv kravy a potom sa kosia nedopasky. Keď sú tam ovce s kozami, tak väčšinou tie nastupujú až po kozbe. Čiže takýmto rôznym spôsobom hospodária, a to je presne to, čo robili tu aj pred tým 50. rokmi, niečo čo veľmi podobá na tradičné hospodárenie. Ďalšia zaujímavosť je, že sa riadia viac počasím ako predpismi. Takže predseda družstva má na dvore družstva zrážkomer a v podstate sa rozhoduje o tom, kde sa čo bude robiť podľa toho, či je veľmi sucho alebo nie, pretože sucho je v krase naozaj významným limitujúcim faktorom.
No a navyše tu v spolupráci s Národným parkom prebieha niečo ako prepájanie alebo vyrábanie koridorov medzi bývalými pasienkami, takže sa aj takéto veľké lieskové porasty mulčujú opakovane a pomerne úspešne tam nastupuje druhovo bohatý pasienok. Ešte trošku čísel. Keďže nemám čas vám tu rozprávať o všetkých zaujímavostiach, tak som vybrala, že vám poviem iba o tých najbohatších zápisoch a najbohatších lokalitách. Keď si zoberieme počet všetkých druhov rastlín, čiže aj cievnatých, aj machorastov, priemerný počet, tak v podstate 8 lokalít malo tento priemerný počet nad 80. A červené krížiky ukazujú tie výnimočné nadprímerné hodnoty. A keď sa pozrieme, tak vidíme, že tá najväčšia 121 druhov pochádza z Krupiny a tá druhá najväčšia z Novej Bošáce. Takže tá bošácka plocha to bola táto sadová lúka, kde sme našli 120 druhov. Z toho bolo, myslím, 109 druhov cievnatých rastlín a 11 druhov machorastov. Je to lúka, ktorá sa v súčasnosti kosí aj pasie. No a my sme pátrali po jej histórii a zistili sme zhruba to nemusíte všetko čítať. Dôležité asi je to, že asi 500 rokov je to už odlesnená krajina, kde od začiatku sa na nej páslo, najprv sa niekoľko 100 rokov pásli ovce, potom sa pásli hlavne kravy. A v súčasnosti, alebo takto, že 150 rokov dozadu tam založili sad, ten sa obnovuje až dosiaľ a to hospodárenie súčasné je vlastne už 100 rokov, je vlastne rovnaké ako to, čo tam prebieha približne posledných 100-150 rokov, že sa tam strieda pasenie a kosenie. Sledovali sme aj takéto vojenské mapy, kde vidno, že to bolo vlastne v strede pasienkov, nedaleko Salašov. Zostalo to bez lese aj počas druhého vojenského mapovania. V 19. storočí naša parcela dávala sladké seno. A dôležité je to, že nikdy táto parcela nebola súčasťou družstva, lebo majiteľ nestúpil do družstva a nikdy nebola ani oraná ako vedľajšie susedné parcely. Takže je to vlastne príklad, ako veľké druhové bohatstvo sa dosiahne akýmsi stabilným manažmentom, dlhodobým a stabilným manažmentom. No, to hospodárenie prebieha tak, na tej hornej lište vidíte, že buď sa v jednom roku najprv lúka pokosí a potom sa v jeseni dopása kravami, ale na ďalší rok to vymenia, najprv sa lúka pasie skoro na jar a potom sa nechá dorásť na seno a pokosí sa až neskoro v lete. Tá druhá, absolútne najbohatšia plocha bola v Krupine. Nevyzerala tak, boli sme z toho veľmi prekvapení. To bohatstvo spočíva v tom, že je tu 31 druhov machov a 90 druhov cievnatých rastlín. Čiže to je prvenstvo je hlavne v obrovskom zastúpení machov. Táto lúka má úplne inú históriu. Nie je tu tá stabilita, ako by sme čakali. Je tu pomerne heterogénny management historický. Pred rokom 1950 to bola 2 až 3 krát ročne kosená lúka, ktorá sa na jeseň dopásala krávami, ovcami a koňmi. Pravidelne sa čistila a príležitostne sa tu dosievalo sa tu používala tá senná mrva, ktorá vlastne zostane po použití všetkého sena na dne seníka a obsahuje veľa úlunkov sena, ale aj veľa senien. No, potom prešla plocha do družstva, tu sa používala výhradne ako krávsky pasienok. Majiteľ ju ale pred 20 rokmi vyčistil, takže napríklad rúže vyťahal aj s koreňmi a od roku 1998 ju využíva výhradne na kosenie. Svoje zvieratá ustajnil a už ich nepásol, ale získaval pre ne seno a stále používal v tom regenerovaní to senou mrvou.
No, keď sa pozrieme na počet machorastov, priemerný počet machorastov bol najvyšší práve v tejto krúpine, odkiaľ pochádza ten rekord. Na 10 metrov štvorcových to znamenalo 21 druhov. A ďalšie také veľmi bohaté plochy boli napríklad v Silici, ale aj v Bošáci a na Devínskej Kobyle. V Silici tá plocha vyzerala takto, bolo to vlastne severne exponovaný svah závrtu. Bola to jedna z tých ploch, ktoré sa pasú aj kravami, aj ovcami a kozami na striedačku a vždycky sa buď na jar alebo na jeseň vykášajú nedopasky. No, pozrieme sa ešte, ako to je, keď si všímame iba cievnaté rastliny na 10 metroch štvorcových. Tam najvyššie priemerné počty, okolo 60 druhov, mali tri lokality, a to bolo Čertorie, Moldovica a Ponoara, to sú dve rumúnske dediny. A absolútne maximá boli zistené v Bošáci a v Ponoare. Takže pozrieme sa na tie víťazné plochy. To je plocha v Bošáci. To bolo na druhej strane doliny, ako tá predošla. Bol to vlastne pasienok, oplotkový pasienok, ale zdá sa, že sa tam pasie veľmi extenzívne, keďže ešte v koncom júna bola tráva takáto vysoká. No a druhá plocha bola Ponoare, v podstate to je dedina na Krasovej planine v Apusenských Karpatoch. A to bolo dosť prekvapujúce, pretože ten management tu bol taký intenzívny. Bola to dvakrát ročne kosená lúka, kde na jar sa pasú ovce, predtým, než odídu dohovor niekoľko dní, niekedy 2 týždne. Potom sa lúka po poslednej kozbe ti znovu prepása, ale už aj kravami a znovu ovcami, ktoré sa vracajú z hovor. Každý druhý rok tu prihnojovali, pravidelne čistili, no a pred 15 rokmi tu bolo ešte obilné pole. Takto vyzerá detail tohto spoločenstva. No, ešte posledná kategória súťažná bola množstvo druhov na metri štvorcovom a všímame si cievnaté rastliny. Na tejto lokalite sme našli 60 druhov, to bol náš rekord. Bolo to v dedine Moldovica v Rumunskej Bukovine. Jednokosná lúka, ktorá bola v pokozbe vypásaná od 15. septembra až do prvých mrazov. Táto lúka sa nehnojila a v minulosti sa tu pásli okrem kráv aj ovce. Dneska iba kravy. Takto tá lúka vyzerala. Zblízka je vidno, že sa tam poriadne tlačili tie druhy. No, zaujímavé neboli len tieto plochy, ale zaujímavé boli aj celé dediny, ktoré sme skúpali, mali. Takže teraz vám poviem pár slov o niektorých takých dedinách, ktoré som vybrala. Všetky boli veľmi zaujímavé, ale tieto sa mi zdali možno také najzaujímavejšie. Toto je dedina Moldovica v Rumunskej Bukovine. V podstate ide o dedinu, ktorá je pomerne mladá. V 15. storočí tu vlastnili toto územie mnísi z kláštora Vatra Moldovicej a v 16. storočí do územia prišlo mnoho huculov z ukrajinskej Galície a oni tu vlastne hlavne hospodárili na tých lúkach. No, toto národnostné zloženie sa zmenilo po druhej svetovej vojne a vlastne po roku 2000 už prevažuje rumúnske obyvateľstvo, tvorí vyše 95%. Samozrejme, že ako sa mení etnické zloženie obyvateľstva, menia sa aj spôsoby hospodárenia. Celkovo, keď si všímame, ako tam dnes hospodária, tak môžeme rozoznať dva typy lúk. To sú tie prídomové, ktoré kosia dvakrát ročne. Nazývajú ich livada. A potom sú to tie vzdialené lúky, ktoré kosia len raz ročne.
ani ich nehnoja a tie nazývajú deal. Tie sú vzdialené od domov a nie sú už oddelené plotmi. Takže toto je príklad nejaké livady. Všetky tie prídomové lúky sú oddelené plotmi. A tieto lúky sú skoro všetky hnojené a napriek tomu sú veľmi bohaté na orchideje. Kosia sa väčšinou dvakrát do roka, väčšinou prvý raz v júni a potom v auguste. K takej výraznejšej zmene v hospodárení došlo po revolúcii, keď zrušili obecné pasienky a každý farmár vlastne na svojom pozemku musel vyčleniť niektoré lúky ako svoje vlastné pasienky. A preto vystala potreba chrániť tie lúky pred zvieratami plotmi. Takže vlastne to, čo sme my považovali ako tradičné staviteľstvo, že všade sú tie drevené seníky a všade sú nejaké drevené ploty, tak sme zistili, že vlastne to je v podstate veľmi recentné. Ploty mali rôzny vek, ale všetky boli vystavané vlastne až po revolúcii. Takéto seníky sa používajú v tejto dedine, nerobia kopy sena ako v iných rumunských dedinách. Ono to má výhodu, keď robíte výskum a príde búrka, lebo je to oblasť, kde v júni veľmi veľa prší. No na dne toho seníka môžete nájsť senú mrvu, ktorú aj v tejto dedine veľmi radi používajú na regeneráciu poškodených, degenerovaných alebo ruderalizovaných porastov, ale napríklad aj ako liečivý kúpeľ alebo liečivý čaj. Má veľa rôznych možných využití. Každé hospodárstvo si zbiera svoj hnoj, to je niečo ako poklad. A keďže tunák v tejto dedine majú veľmi málo políčok, tak skoro všetok ten hnoj sa využíva na lúky. Takže to, čo vidíte, sú všetko hnojené lúky. A lúky, ktoré sú po kosbe vypásané. No, rozprávali sme sa s viacerými ľuďmi. To bola v podstate veľmi optimistická dedina, kde skoro každý chcel farmárčiť. Tento mladý človek prišiel z Nemecka, kde mal celkom dobrú prácu, ale on proste si kúpil stádo, začal a v súčasnosti mal nejakých 28 kráv a 40 oviec a v podstate celá jeho rodina bola typicky farmárska. Deti cez obed chodili dojiť kravy. Tu vidíte napríklad ten prechod medzi lesom a pasienkom, že v podstate na tých svojich pozemkoch má aj les, ale vypása ho. Čo sa týka tej pastvy v lese, to nevyzerá tak, že by tam ten dobytok strávil celý deň, iba ním prechádza. A práve tento farmár mal taký názor, že dobytok v lese vlastne nerobí škodu. Jedine kozy môžu urobiť nejakú škodu. No, tieto lúky sa často aj košarujú. To znamená, že keď sa vrátia ovce z hôr, tak sa jemne košarujú lúky. Je to veľmi vítané. A tento farmár, keďže nemal len mal teda dosť kráv, tak používal, košaroval aj krávy na svojich pozemkoch. Keď sa tá intenzita využívania lúk zníži, rozmnožuje sa tam paprade orličie, dedinčania proti nemu bojujú tak, že buď ubíjajú palicou tie mladé výhonky, alebo ho vykopávajú aj s koreňmi, sušia takto na kvopkách a potom spáľujú. No ďalšou dedinou je Kňahyňa v ukrajinské, vlastne v takomto trojuholníku Poľsko, Slovensko, Ukrajina. Bola to dedina, ktorá z výšky vyzerala asi najkrajšie zo všetkých. Bolo to vlastne súbor dedín, nebola to len jedna. Toto je dedina Domašin. Ale keď sa človek prizrel bližšie, zistil, že je to v podstate asi najdeprimujúcejšia dedina. V podstate ľudia sú všetci preč, buď pracujú teda v mestách alebo v zahraničí a v dedine zostali len starí a chorí ľudia, ktorí hospodária len preto, aby mali vôbec ako prežiť. Postupne napríklad táto dedina Kňahyňa, ako vidíte, zarastá lesom. Je možné, že čoskoro už tam bude len z lesa trčať tento kostol. Krajinná štruktúra je ale ešte stále
celkom dobre zachovaná a aj veľmi nádherné staviteľské pamiatky sa tam vyskytujú, ale celkovo sme mali veľmi smutný pocit z tejto dediny. Veľmi zaujímavou dedinou bola dedina Jeut v Maramureši. Táto mi najviac pripomínala tie stredoslovenské hory. Je to prastará dedina, ktorá vznikla, o ktorej písomné zmienky pochádzajú už zo 14. storočia. A už vtedy sa spomínali lúky a pasienky ako dôležitá súčasť krajiny. No a tento prastarý systém hospodárenia sa tu zachovalo. To je dedina, kde boli tie tri chotáre, v jednom sa páslo, v jednom sa kosilo, v jednom sa pestovali plodiny. Ale tieto hranice medzi tými chotármi sa v súčasnosti už veľmi stierajú. Vydržali v podstate do 3. tisícročia, ale práve v posledných rokoch nám povedali, že ale už za posledných 5 rokov je to už iné. Čiže práve teraz tam k tým zmenám dochádza. No, toto vlastne k dedine patrí masív Maguri, ktorý sa kedysi kosil. Boli to obrovské svahy, kde na jar vyháňali ovce predtým, než odídu do pohoria Rodna a strávia tu tie ovce nejaké 2 týždne, pasú sa bez hraníc na celom masíve. A potom, keď príde leto a narastie tráva, tak každý dedinčan príde na svoju parcelu a kosí ju. Všetko sa to robí spoločne, celá dedina sa vlastne presunie a strávi na týchto svahoch niekoľko dní alebo aj týždňov podľa toho, koľko kosenia má. No a zase na jeseň, keď sa dobytok vracia, znovu vypásal kedysi tieto lúky. No v súčasnosti je to už iné. V súčasnosti v podstate tých zvierat v dedine nežije toľko, aby potrebovali všetko toto seno. Takže pred tými 5 rokmi spravili z lúk pasienky. Dneska sa tam v podstate pasú asi 4 stáda oviec plus ďalšie stáda, zmiešané stáda kráv a koní. Takže mne to pripomínalo strašne veľkú fatru. Aj som si predstavila, že asi takto vyzerala ploska, pretože tam nám práve tí ľudia hovorili, ale kedysi na ploskej sa pásla jalovina a kone a zhruba aj počtom to zodpovedalo. No a možno, že keby sa tento typ hospodárenia zachoval až dodnes, tak by toto porovnanie nebolo až také smutné, lebo mne teda, ja vidím tam podobnosť v horách, v krajine, ale na tom dolnom obrázku je vlastne pohľad z ploskej na čierny kameň. Je to po 10 ročiach bez pastvy, kde sa rozšírili expanzívne trávy ako Calamagrostis villosa, Dechampsia, Cespitosa. Tieto bránia akékoľvek diverzite a bránia aj nástupu lesa. Takže aj keď sa mnohé tradície, napríklad pastierske tradície na mnohých miestach Karpát zachovali až dodnes, tak predsa len sa mnohé mení. Všade klesá počet obyvateľov a klesá aj počet zvierat. Napríklad tu je nádherná dedina Leleše v pohorí Pojana Ruska. Je ukrytá na Krasovej planine a od zvyšku sveta je oddelená hlbokými kaňonmi. Ľudia tam dokázali stáročia žiť bez vody, museli ju vláčiť z doliny, no a vytvorili majstrovské umelecké dielo v podobe takejto pestrej krásnej krajiny. Toto je napríklad Pojana Kalineáza, ktorá patrí ku komúne Grda de Sus v Apusenských horách. Je to vlastne miesto letných sídel, kde ľudia bývali so svojím dobytkom celé leto. Proste náš Liptov pred 100 rokmi. No a mohla by som vám ukazovať ďalšie a ďalšie dediny, pretože to častokrát bola krása nevídaná, ale možno bude lepšie, keď sami niekedy pozriete na vlastné oči, ako to tam vyzerá a je to veľmi užitočné navštíviť tieto lokality. Ako som už spomenula, ten tradičný manažment sa od ochranárskeho manažmentu lúk a pasienkov častokrát veľmi líši. Sú to dve rôzne veci.
Aj keď obidva sú príkladom extenzívneho využívania, tak sú veľmi rozdielne, a to aj vtedy, keď ochranársky režim je vyslovene zacielený na ochranu tradičných biotopov. To som si uvedomila práve pri návšteve tých tradičných regiónov najvýraznejšie, že akí sú tí tradiční hospodári šikovní a múdri, že vedia urobiť z krajiny niečo takéto, aj napriek tomu, že nevyužívajú moderné vedecké poznatky a že tieto nám nie vždy pomáhajú tomu, aby sme vedeli my také niečo urobiť v našej krajine modernej. A rozmýšľala som, že možno práve to, že zameranie týchto dvoch manažmentov je iné, že ten tradičný farmár sa vždy snaží udržať produktivitu toho svojho, tej svojej krajiny, aby zabezpečil stravu pre svoje zvieratá a živobytie pre svoju rodinu. Keď kým ten ochranár sa snaží vlastne zachovať samotné biotopy a ich biodiverzitu. No a napadlo ma veľakrát, že by bolo aj veľmi čudné, keby sa nám podarilo tie tradičné biotopy zachovať, keďže ich manažment je v súčasnosti tak hrozne odlišný od toho, čo bolo v minulosti. A to, čo máme, že už vôbec nie sú tradičné lúky a pasienky, ale skôr nejaké netradičné, moderné náhrady, že naše staré mamy by ich nespoznali, pretože by tam chýbala očianka, štrkáč alebo tieto horčiky. No, stačí, keď si porovnáme, čo všetko sa na tradičnej lúke robí počas roka a vtedy nám vystanú mnohé otázky, prečo napríklad ochranársky manažment je obmedzený na kosenie ako jedinú činnosť a či absencia týchto ostatných činností, ktoré v tradičnej lúke naozaj hrajú nejakú rolu a majú nejaké ekologické dôsledky, či to nie je práve tým dôvodom, prečo sa tie lúky tak veľmi v posledných rokoch zmenili. No a ako posledné časť by som vám chcela predstaviť niekoľko takých inšpirácií alebo odporúčaní, čo ma tak najviac zarazilo a čo si myslím, že by mohlo pomôcť v súčasnom ochranárskom manažmente. Podľa mňa úplne najdôležitejším je vrátiť zvieratá späť do krajiny, pretože kombinácia pasenia a kosenia podporuje diverzitu aj rastlín, aj živočíchov veľmi priaznivým spôsobom. A absenciu zvierat v krajine považujem za takým najvážnejším nedostatkom súčasného hospodárenia na lúkach a pasienkov. A nemám tým na mysli iba spásanie a odstraňovanie biomasy, ale myslím všetky služby týchto zvierat, ktoré plnia pri distribúcii semien, disturbancii pôdy alebo pri hnojení porastov. V oblastiach, ktoré sme navštívili, boli skoro vždy druhovo najbohatšie lúky, ktoré boli zároveň aj pasené aspoň v určitom období roka. Príkladom je táto lúka, kde kombinácia kosenia a pasenia zjavne pomáhala aj orchideám. Našli sme tu 5 rôznych druhov orchideí. No, potom v Rumunsku sa väčšinou spásajú lúky na jar, skoro na jar v apríli, zhruba do začiatku mája, často iba niekoľko dní, ale tí hospodári si to veľmi pochvaľujú, pretože tráva potom lepšie odnožuje, je hustá a v lete sa tak neváľa. Po kospe znovu sa zvieratá vracajú a vypásajú tieto územia. Tá jarná pastva možno súvisí aj, teda určite súvisí aj s takým archaickým poľnohospodárskym systémom, keď sa mnohé dediny, to územie dediny rozdelilo na dve časti, toloku a carinu. Jedna sa využívala na pestovanie plodín a kosenie a na tej druhej sa páslo po celý rok a na ďalší rok sa ich úloha vymenila. No a v niektorých dedinách, ako napríklad tu v obci Arci v komúne Šugak, každá jedna lúčka bola pasená na jar. Tým sa samozrejme posúval termín kosenia až do augusta, ale tie lúky sú plné,
veľmi kvetnaté a plné semien. Neklamným znakom, že lúka sa aj pasie, je konštrukcia, ktorá chráni kopu sena pred zožraním dobytkom. Takéto konštrukcie sú veľmi bežne stávané na lúkach. Toto je zase na jar spásaná lúka v dedinke Banica a konštrukcia z dediny Banica. Ďalšou takou inšpiráciou môže byť variabilita v načasovaní rôznych poľnohospodárskych zásahov. Osvedčilo sa nám, alebo sme videli, že veľmi dobre je zachovať nejaký stabilný manažment, ale meniť pritom detaily. Takže napríklad, ak kombinujeme kosenie a pasenie, urobme to tak, ako to urobil pán Kukuča vo Šáci. Jeden rok najprv pasme a potom kosme a na druhý deň to vymeníme. Ak máme lúku, kde iba kosíme, môžeme z roka na rok jemne posúvať termíny a prispôsobovať ich počasiu. Ako tradičný hospodár nekosí každý rok za každých okolností. Keď príde suchý rok a on si myslí, že kosenie by ovplyvnilo negatívnym spôsobom budúcoročnú produkciu sena, tak lúku proste nepokosí. No a je dôležité, aby sme diverzifikovali všetko, čo sa diverzifikovať dá, pretože v minulosti mala krajina úplne iné zrno a preto by sme sa mali učiť tam, kde ešte to zrno je zachované. Keď sa pozrieme bližšie na tento kopec, tak je zjavná rozmanitosť na rôznych úrovniach, napríklad rôzne pásiky sa kosia v rôznu dobu, niektoré sa nekosia vôbec, niektoré môžu byť z času na čas poorané, inde už naletujú dreviny. V takejto krajine si v podstate každý potenciálny obyvateľ rastlinnej či živočíšnej ríše nájde svoju niku a preto tá biodiverzita je vysoká. Variabilita v termíne kosenia je teda častokrát naozaj veľmi podporujúca biodiverzitu. Je nielen prirodzená, ale je aj opodstatnená, pretože rešpektuje regeneráciu druhov zo semien. Keď sme sa pýtali ľudí, že kedy treba začať kosiť, tak tí farmári boli vedomí toho, že tie druhy sa musia z tých semien zregenerovať. A väčšinou používajú indikátor Rinantus a známka, že treba kosiť, je ten, keď Rinantus začne už vydávať zvuk, to znamená, že už v ňom štrkajú tie semená. No, samozrejme, dôležité je aj to, aby seno schlo na lúke, aby semená mohli vypadať do lúky. A tiež dôležité je to, aby potom prišiel ten dobytok, aby ich tam jednak príde z iného územia, donesie nejaké semená odtiaľ, jednak tie semená do tej pôd zapracuje, vytvorí tam miesta na ich klíčenie, pohnojí ich. No a tu som vám už aj hovorila, že táto sená mrva má tiež veľmi veľký význam pri zvyšovaní diverzity. To, čo nás veľmi prekvapilo, bolo, že sme zistili, že aj oranie môže byť správnou cestou k diverzite. Bolo to na tejto ploche, alebo v tejto dedine, kde sme mali mnoho rekordov, pretože sme si uvedomili, najprv sme ani nechceli veriť, že áno, pred 15 rokmi toto bolo poľom, bolo to pre nás nepredstaviteľné. A potom sme prišli na plochu, kde sa oralo pred 5 rokmi a to už sme vôbec neverili a lúka vyzerala takto. To znamená, že tieto procesy v tradičnej krajine prebiehajú asi inak ako v modernej krajine. História tejto plochy bola taká, že bolo to pole s kukuricou. Neskôr sa tu pásli kravy, ale bolo to pomerne také zanedbaný pasienok, plné ruderálov a preto presne pred 5 rokmi, odvtedy ako sme tam zapisovali, nový majiteľ lúku pooral a pohnojil. A odvtedy tam dvakrát ročne kosí v júli a v auguste a po druhej kosbe vypása kravami. No a pravidelne na jar hnojí maštálnym hnojom. No vyzeralo proste
to tak všade, nehovoril nám to jeden majiteľ, hovorili nám to všetci, že tie číselka s tým rílom pri každej ploche na tomto grafe nám ukazujú, pred koľkými rokmi bolo to posledné oranie. A všetko, čo v obci Ponoara sme našli, bolo aspoň určitú časť roka pasené. A skoro všetko bolo aj hnojené, to je ten fúrik. A to, čo bolo aj hnojené, bolo vždy bohatšie ako to, čo bolo iba pasené, aj keď to bolo častokrát poorané. Takže ono v podstate mnohé tie teórie, ktorým sme verili, že aký je fatálny účinok orby a hnojenia na pekný lúčný porast, sa nám trošku povyvracali. No ale samozrejme, že je veľmi dôležité, ako vyzerá okolitá krajina, lebo ten spíši spúst sa tam musí z niečoho obnoviť. A takéto dedine, kde lúky a pasienky sú od nevidím do nevidím, je to pomerne rýchly proces. No tiež veľmi poučné bolo vidieť, že aj hnojenie môže viesť, že nepodporuje iba produktivitu, ale častokrát aj diverzitu. Lúky sa väčšinou hnoja tak, že sa hnoj navezie ešte na jeseň. V zime sa roztrusí po lúke a s roztápajúcim snehom sa vstrebáva do pôdy. Niekedy sa ale aj čerstvý hnoj vyvezie na lúku, ako v tomto prípade, a tam dozrieva dlhšiu dobu. No a hnoj nie je len zdrojom živín, ale aj zdrojom semien, ako to každý hospodár dobre vie, že dôležité je to, aby hnoj neobsahoval semená burín. A preto napríklad, keď majú lúku, ktorá je čerstvým úhorom a obsahuje ešte veľa burín z bývalého poľa, tak toto seno skladujú osobitne od sena, ktoré je získané na bohatých a zrelých lúkach. A samozrejme ho aj skrmujú osobitne a potom hnoj oddelujú a využívajú iným spôsobom. V tradičnej krajine každý farmár vlastne hospodári po svojom a preto je tá krajina pestrou mozaikou, pričom každá parcela má tak trošku iný režim hospodárenia. No a táto diverzita na úrovni parcel a na úrovni krajiny sa navzájom doplňajú. Jedna diverzita podporuje druhú. A to isté platí aj pre organizmy. Keď máme bohaté rastlinné spoločenstvo, tak je podporené aj živočíšne spoločenstva na tejto ploche. Takže vlastne diverzita podporuje diverzitu a aj opak platí, že taká uniformita zase podporuje uniformitu a neplatí to len o organizmoch v krajine, ale dokonca aj o pravidlách na poskytovanie štátnych dotácií. No a platí to aj o hospodárení. Čím pestrejšie formy nadobúda, tak tým rozmanitejšia je tá krajina čo v nej prežíva. Ďalším takým odporúčaním z mojej strany je to, aby sme sa snažili rešpektovať miestne tradície a miestnu históriu, aby sme sa nesnažili robiť z New Yorku Paríž a z Paríža New York, ale aby sme udržali Leleše v Leleše a Banicu v Banici. No a potom, keď už nebudeme vôbec vedieť, čo máme robiť, tak sa môžeme skúsiť vžiť do role takéhoto tradičného farmára a povedať si, čo by asi urobil on, aby jeho rodina a jeho zvieratá prežili v hojnosti. Na záver by som chcela len vyjadriť takú nádej, že k takýmto podľa mňa majstrovským dielam, majstrovským umeleckým dielam v podobe krajiny sa budú ľudia správať aspoň tak úctivo ako k iným majstrovským umeleckým dielam, a že sa nám podarí udržať to, čo
to, čo vzniklo za dlhé stáročia. Pretože je to podľa mňa studnicou, hlbokou studnicou múdrosti a inšpirácie. Tento náš projekt bol podporený dvomi grantmi a pracovalo na ňom veľa ľudí. Iste ste si všimli, že som neprezentovala len svoje výsledky a svoje obrázky, ale strašne veľa ľudí pri tom pomáhalo rôznym spôsobom. No a ja som vďačná hlavne tým tradičným farmárom, ktorí boli veľmi, veľmi pohostinní a veľmi radi sa s nami delili o všetky svoje skúsenosti. No a som vďačná aj vám, ak ste to vydržali. Až potiaľ to ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, Moniko, za úžasnou prednášku, krásné fotky, zasvěcené povídání. Je vidět, jak, do jakých hlubokých souvislostí jste se dostali a jaký to má hluboký smysl se ptát těch farmářů tedy na ten způsob hospodaření. Takže myslím, že máme čas na dotazy a připomínky. Já tady nevidím nějakou možnost, jak se můžou lidi hlásit, takže já si prosím, pěte se. Je tady? Co? No, já budem robit, čo budem. Pravo dole, je to musí zobrazit ty účastníky dole, kliknout účastníky a potom si je dolů na těch účastnících a tam je raise hand. Dobré. Takže ja vás budem asi vidieť však, že keď budete sa hlásiť a vidím, že Rolda sa hlási, tak ja by som ho poprosila o slovo. Ahoj Moniko, ahoj. Bylo to krásný, ďakujem. A chci sa zeptat, jak to, když ty louky sú tak závislí teda na tých místních tradicích, tak jak to, že sú si tak podobný napříč těma Karpatama? Ako lúky nie sú si podobné len naprieč Karpatmi, ale my sme zistili štúdiom literatúry, že tieto hospodárske tradície lúčne a pasienkové, no hlavne lúčne, boli veľmi podobné skrz celú Európu. Že taká podobnosť, ako je v hospodárení napríklad na švédskych lúkach a na rumúnskych, sú o tom nejaké štúdie, že tam vlastne tie isté princípy a tie isté tradície boli udržované. Napriek tomu došlo k takej evolúcii, že vlastne každá dedina mala takú trošku inú situáciu, aj prírodné podmienky, aj historický vývoj, takže akože k tým modifikáciám takým maličkým tam dochádzalo, ale v podstate tie princípy sú podobné na celom európskom kontinente, akurát, že niekde už úplne vymizli a niekde sa zachovali a premodifikovali do nejakých súčasných foriem. Lebo každá dedina je ovplyvnená hlavne súčasnosťou. A to vidno, že ako tam tá evolúcia rýchlo pracuje. Proste nasadia sa nejaké dotácie a hneď sa to všetko skrúti a vyvíja sa to iným smerom. Takže neviem, či som uspokojila tvoju zvedavosť. Aj sú podobné, aj nie sú podobné, vieš. Jo, ďakujem. Ja tomu verím teda, že tie kultúry se vlastně jsou do značné míry vlastně obecný. Ale zajímalo by mě, jestli teda to podobné druhové složení by vlastně teda šlo vytvářet a udržovat i vlastně alternativníma způsobama, které by ale udržovaly ty základní ekologické faktory jakoby na podobných hladinách. Takže jestli třeba kombinace pastvy divokých velkých bíložravců a třeba nějaké požárové dynamiky, jestli by mohla vlastně generovat nějaká srovnatelná společenstva, aby jsme to zasadili ještě do nějakého vlastně širšího biogeografického kontextu. Ja som nad tým tiež veľakrát rozmýšľala, či sa nejakými analogickými manažmentami môže dosiahnuť naozaj podobný efekt. Prišla som na to, že možno, že a teoreticky aj áno, ale že by to bolo tak hrozne pracné a nezmyselné robiť to len preto, aby sme to pripodobnili niečomu, čo môžeme vlastne s iným cieľom dosiahnuť oveľa ľahšie. Povedzme si, že dobre, budeme sa snažiť krmiť zvieratá a vtedy to dosiahneme oveľa ľahšie, ako keď tam budeme nejaké umelé manažmenty v podstate
sa snažiť zaviesť. Ale s požiarom to by možno išlo len v nejakých špecifických spoločenstvách. Karpatské lúky a pasienky na požiare reagujú veľmi zle a to sa nám aj podarilo v podstate zistiť od tých farmárov, že skoro každý ako vypaľovanie považuje za niečo veľmi negatívne v dlhodobom, z dlhodobého hľadiska. Takže sa skôr vyhýbajú, nehovorím takých, čo si chcú okolo domu ľahším spôsobom upratať, ale takých, čo naozaj, ak chcú mať dobrú lúku, tak tam nepodporujú vypaľovanie. Radšej tým pracnejším spôsobom, radšej to pohoru a pohnoje. Ahoj, Moniko. Neviem, či si sa hlásil, lebo ja vidím ručičku iba pri Milanovi. Ja sa omlúvam, ja som to nepochopil, kde sa mám hlásiť a nejak som to tam nevidel, ale kľudne dám Milanovi přednost a pak bych sa tedy ešte tak ja zeptal. Už mluvíš. Jo, tak dobře, tak ja sa zeptám, děkuji Milane. Na ten Rinantus, pretože mne to je samozrejme veľmi dobrý indikátor toho, kdy se to má začít kosit, ale speciálně pokud ho tam chceme teda jako zachovat, ale překvapilo mě, že oni ty farmáři jako ho tam chtějí zachovat trošku, protože dost často jako, že ty hospodáři vlastně ho nevidí rádi, protože snižuje produktivitu. Takže to mě zajímá, jak se k tomu vlastně staví, protože on tam byl vidět, že ho na všech těch fotkách skoro nebo na většině, takže no, vieš, ja si myslím, že nepočula som jediného negatívneho vyjadrenia voči Rinantusu, že by sa nejakému farmárovi nepáčil. Vždycky sme sa stretli s Rinantusom ako s indikátorom začiatku kosenia. To každý pozná v podstate po celých Karpatoch. Je to skoro jednotné. Sú výnimočné dediny, kde majú iné indikátory. Ale nikto na to nefrflal. Videla som najviac rinantusu na lúkach, ktoré sú spásané na jar. Súvisí to podľa mňa s pastvou nejakým spôsobom. To asi môže. To odstraní konkurencii, takže to je samozrejme ako dobré. No. Áno, častokrát to boli naozaj, ako vyzerali málo produktívne tie lúky, ale to si musíme povedať tak, že tie lúky sa spásajú na jar a na jeseň. To ako keby boli tam tri kozby, hej? Takže nie len tá jedna. Ale takže ja si myslím, že farmári nemajú s Rinantusom žiadny problém. Dobre, tak díky. Tak Milan. Jo, děkuji. Moniko, mohla bys prosím tě vysvětlit, jaká je historická příčina toho, že se tady to tradiční hospodaření a taková diverzita udržela hlavně v Rumunsku, a ne třeba na Slovensku. Teď v obou těch zemích, že jsou srovnatelně hornaté, obě měly socialismus, byla tam kolektivizace, nebo prostě ta kolektivizace v tom Rumunsku nepostoupila tak daleko, jaké to má historické příčiny nebo politické. Ja musím povedať, že ja v histórii nie som až taká zbehla, ale to, čo som počula a čo sa okolo mňa debatovalo, tak myslím si, že to má takéto príčiny. Prvá príčina, najdôležitejšia, je, že tá kolektivizácia prebiehala iným spôsobom. Že v Rumunsku iba tak ako keby lízla tých ľudí a že mnohé, napríklad v rámci jednej komúny, niektoré dediny vôbec nemali družstva. Čiže tak ako u nás na Slovensku, napríklad máme Hriňovú, ktorá nemala družstvo a doteraz je nádherná, tak tam bolo veľa dedín, ktoré družstvo nemali, alebo ak aj mali, tak nikdy to nebolo tak, že by scelovali pozemky a nejakými spoločnými traktormi to hospodárili. Mali iba nejaké kvóty, napríklad, že musia odovzdať toľko a toľko sena, toľko a toľko zrna, ale nikdy to nešlo do takých rozmerov ako u nás, že by sa tam kolektívne naozaj hospodárilo v celej dedine. No a druhý taký dôvod môže byť ten, že tam tie dediny sú lokalizované fakt hlboko v horách. My ani nemáme podľa mňa také, že v podstate tam tí Rumuni,
keď hovorím napríklad len o tej etnickej skupine, boli tými Maďarmi z tej transsilvánskej kotliny často zatlačení do takých údolí a horských polôch, kde sa u nás už vôbec nehospodári, a práve v týchto úplne nedostupných oblastiach, kde ani dodnes nevedú poriadne cesty, sa zachovali najviac tie tradície. Čiže je to tou odľahlosťou a oni by povedali, že tým, tou zaostalosťou, ale ja to vlastne myslím, že to oni sú ďaleko pred nami v tom zachovaní, zase v tých hodnotách, ktoré my sme si už zničili. Tak toto by mohli byť také dve príčiny. No a potom, tam je spustu historických vplyvov. V tom Rumunsku sa premielali všelijaké historické udalosti a no proste je to trošku komplikovanejšie, sa mi zdá Slovensko také jednoduchšie a jednotvárnejšie v tomto, čiže tam aj tie formy hospodárenia boli oveľa rozmanitejšie. A neviem, to je môj názor. Jo, dobře, děkuju. Já možná ještě pro všechny, Zdenka to posílala studentům, ale Monika to úplně nezmínila ve své přednášce, že natočila to video, které je teď zveřejněné na blogu, který provozujeme pro časopisy o vegetační vědě. Já pošlu link do chatu pro ty, kteří třeba nejste studenti a nemáte to, stojí to určitě za podívání, protože jak tady Monika ukazovala nádherné fotky, tak udělala taky nádherný film o těchto loukách. Já už jsem hovorila asi příliš dlho. No, ještě Moniko, možná než se někdo přihlásí, tak v chatu je otázka, co to bylo za řeček. Gentianela. My sme to určovali, aj som kontaktovala odborníkov, ale nikto sa na tej Karpaty netrúfal a my sme to určili ako germanika. Takže ako skoro všetko, čo sme mali, bolo veľmi veľa rôznych horečkov a skoro všetko nám vyšlo ako germanika, ale ja to nepovažujem za dobré. Väčšinou mám chuť dávať iba gentianela spl, pretože ako neviem, či je to spoľahlivé určenie. Ďakujem. A ďakujem, Milane, za nazdílení toho odkazu. Ja som na to zapomnel. Ja sa skúsim nějak já zviditelnit, ale asi mi to nepůjde. Ondrušková Hanka, nevím vůbec, já tohle neumím ovládat, já se strašně omlouvám, jestli jsem třeba na začátku rušila. Já bych se ráda zeptala, jestli tady ten váš výzkum bude i nějak prakticky aplikován do managementu těch luk. Neslyšela jsem bohužel celou přednášku, je možný, že na začátku jste to říkala. Mně to přijde ty výsledky úplně úžasný a hrozně jako zajímavý. A jestli jakoby spolupracujete úzce s ALPK, jestli ten, jak mají doporučení pro management, a jestli se vám podaří, nebo sama vidíte jako vizi, jako jak ty výsledky toho výzkumu dostat tady do těch metodik. Děkuju. Ďakujem za peknú otázku. Sama by som rada vedela, či to niečo poslúži, a budem robiť všetko preto, aby sa to minimálne, aby som vyprovokovala niekoho s týmito pohľadmi, ale či sa to do praxe dostane, to neviem. No, mala som takúto podobnú prednášku pre štátnu ochranu prírody a veľa ľudí, ako mi hovorilo, že ešte stále to v nich rezonuje, že už trošičku zmenili pohľad na vec, ale či oni to tiež môžu ovplyvniť, ja neviem. Ako, myslím, že ako z pozície botanika nemôžem robiť viac, ako o tom stále hovoriť a ukazovať tieto obrázky, pretože tie ďalšie kroky urobiť neviem. Peťa Hájková sa hlási. To je alias. To som byl ja, ne, sme to oba. Ahoj, Moniko. Ja sa chcel zeptat, jestli ten rozdíl mezi
ochranářským a tradičním managementem není hlavně v rozsahu. Když si představíš ty naše malé rezervace, kde chceme něco uchovat, tak tam se prostě všechno nevejde. Pasení na jaře, pasení na podzim, pasení oboje, košárování, orání s hnojením, orání bez hnojení a ještě by kolem zůstalo dost zdrojů, kdy aspoň na rekolonizaci, to tam prostě nenacpe. Jestli není ten rozdíl hlavně v tom rozsahu. No ale čeho rozsahu? Plochy. Ploše, na které to probíhá všechno. Vieš, ako ja si myslím, že keď chceme niečo zachovať, vyhlásime to za chránené, tak prvou našou úlohou je zistiť, čo sa tam dialo v minulosti a prečo to vlastne vzniklo. A potom by sme mali robiť to, čo tam bolo tradičné a nie tam pchať všetko, čo som uvidela v Karpatoch, ale iba to, čo sa na tej lokalite vlastne dialo a nejakým spôsobom sa snaží k tomu priblížiť. Nemusíme všetko všade pchať. No a ty zistíš, že na tej jednej plošce, ktorú zrovna chránime, to bylo, se tam vysílalo těch managementů plno v okolí, jenomže vždycky byly nějaké louky v okolí, které se potom zase ty zájmové druhy, a co se týká třeba často zmiňovaných motýlů, jsou takové časté kontroverze si v ochraně tam hmyzu a rostlin. No, vždycky, když se na té lokalitě něco stalo, tak kolem byly louky, ze kterých v případě druh, který to nezvládl, zase rekolonizoval. A ty zjistíš pro tu malou plošku, je tam v minulosti někdy to někdo třeba kdysi si pohoral a někdy to někdo pásil na jaře a někdy to někdo pásil na podzim a někdy to se kosilo dvakrát a někdy jednou. A ty to tam prostě, ale teď nenacpeš všechno. No, nenacpeš, ani to... Ani to nemůžeš střídat, protože nejsou v okolí zase třeba druhy, ze kterých... plochy, ze kterými se tam třeba druhy, které by nějaký takovýto zásah, třeba z košárování, nezvlády, se tam nemůžou potom zase dostat. No, ono to nemá zmysel robiť na malých ostrovčekoch, ktoré sú obkolesené oceánom úplne iných biotopov. To má zmysel iba, keby sme aj ten okolitú krajinu pretvorili na niečo, kde to môže spolupracovať s tou malou plôžkou a preto si myslím, že nejaké také veľkoplošné obnovné zásahy majú veľký zmysel. Ja neviem, v Čechách to je zrejme podobné, ale u nás máme najväčšiu rozlohu parcel poľnohospodárskej pôdy a to proste treba raz začať deliť na malé kúsky a diversifikovať, ako sa len dá. A keď budeme v istom štádiu, že to už bude trošku bohaté, už nám pôjde lepšie aj tá ochrana tých ostrovčekov a podľa mňa inej cesty nie. No ty môžeš si třeba celou tú Hriňovú, jak zmínila, tam to nejak takto aplikovať, ale když potom niekto se stará o půl hektaru louky, tak sa mu těžko radí, tak to by ste měli poorat a to skošárovať a to pás dvakrát a tak. A možná trošku souvisí s tím, co říkal ten Rolda, protože vlastně on zmínil velké býložravce a požáry, tak to je něco, co se třeba pokouší ve vojenských prostorech, tak on nás směřoval tímto směrem. Protože ono to není vlastně složitější, jak si říkal, ono to je jednodušší nahnat někde velké býložravce a všechno chválit na takto velké ploše, udržet takto velkou plochu, tak možná si myslím, že to asi myslel takto, Rolda, to když ten by upřesnil on. No, ale aj to, že vlastne ty môžeš udržať isté typy spoločenstiev, ale ja som istá, že mnohé tie tradičné typy lúk, ktoré my už ani nevieme, ako vyzerajú, a v tom Rumunsku ešte sú, takže že tieto týmito alternatívami proste nejako neudržíš. Proste oni už aj vymysli a už tu nie sú, čiže už ani nemáme čo udržovať, ale že naozaj, že proste o mnohé sme už prišli a niektoré možno, že naozaj ide nejakou analógiou udržať, ale určite nie všetky. No, ako ja viem, že je to ťažké do tej praxe pretransformovať alebo sa naozaj inšpirovať, že čo sa vlastne dá a čo nie. Ja proste len provokujem, aby sa našli nejaké možno aj úplne iné spôsoby, ale... Ale... Ještě do toho můžu trošku zavrosit odborně ještě. Vlastně říkala, což je tak intuitivně třeba taky, si myslím, že by mohlo být dobré, že občas to vystřídat, prostřídat, prohodit. A my jsme to měli asi při 14 dny se přednášku obnova hluk v Německu, kde se mluvilo o lokálních adaptacích a o tom, že vlastně vždycky ty populace jsou úzce adaptované třeba na nějaký termín seče, tam proběhne rychlá selekce. Co by asi naznačovalo, že když to pak najednou změníš nějakému takto lokálně adaptovanému druhu, že to přehodíš, tak může to naopak zkus udělat něco, co nečekáš. Jestli teda nad tím to ses nějak zamýšlel a jestli teda opravdu to prohození je k prospěchu, anebo není. Já odpověď neznám, jo? To je jenom, že jasne.
Ja som nad tým rozmýšľala, lebo ja som videla Aničkinu prednášku a veľmi som nad tým rozmýšľala, až som bola prekvapená, ako rýchlo to naozaj reaguje. Napríklad na ten termín kosy nejako sa posúva tá fenológia. Ale ja si myslím, že to je zase o krajine. Hej? Keď máš v krajine rôzne tie mozaiku, rôzne typov, tak môžeš prehadzovať, čo len chceš. A nikdy nevykynožíš, pretože vždycky tam bude tá nika pre ten druh niekde o 10 metrov ďalej a nebude to žiadny problém. Ale problém je v tom, že je to fragmentované, izolované a tam už... No ale tak to tu je aj na tom sade pána Kukuču, že on je tiež obkolesený poľnohospodárskou pomerne intenzívne využívanou krajinou a prehadzuje to a funguje mu to. Zase, až tak by som sa toho nebála. No, ja neviem, podľa mňa čokoľvek treba skúsiť, zase nie na celej ploche toho, čo chceme udržať, rozdielme to, ale vyskúšajme aj iné veci, nie len stále kosiť a nič viac. Ako, nikdy to netreba na celú plochu aplikovať, treba heterogenizovať aj to, ako tam hospodárim, aj keď je to malý fliačik, podľa mňa. Čo sa tam hlási další, tak díky. Tak, ďakujem aj ja za otázku. Rolda? Jo, ja myslím, že ste nakonec v tej debate dospeli tam, kam ja som se chtěl taky posunout. To znamená, že si myslím, že s tou krajinou okolní těžko něco uděláme. V dnešní době teda máme ty chráněné území, kde můžeme hospodařit, ale můžeme to nahradit právě nějakou tou časoprostorovou mozaikou, tou změnou. Mhm. Jeden rok se kosí, jeden rok se pase, nebo to můžeme rozdělit do nějakých menších ploch, kde ten management bude každý rok jiný. A moc se mi líbí to, o čem jsi mluvila, teda o tom hnojení, o těch žignách, které určitě pro spoustu druhů jsou důležitý. A když se neustále kosí a odnímá ta biomasa, tak tyhle ty druhy jsou znevýhodněný a to je právě ta vlastně naše zkušenost, co děláme právě s Michalem, s Petrou Hajkou, s Hajkama, s Pavlem Dřevojanem, z těch lesostepních luk, které jsou vlastně spíš na té periferii Karpat, tak tam právě to třeba to vypalování se praktikuje a tam je samozřejmě ta věc, že při tom vypálení ty živiny zůstávají na místě z velké části, takže ten export živin není tak výrazný a podporuje to nějaký na živiny náročnější druhy, které jsou součástí té vegetace dlouhodobě, takže já bych se nebál, samozřejmě ne nějaký NPK, průmyslový hnojivo, ale jak říkáš, ta chlevská mrva, to bych určitě zapojil do hospodaření třeba na loukách v Bílých Karpatech, tam, kde víme, že těch živin za poslední desetiletí moc nešlo. Evi? Ahoj, já zdravím. Já mám jenom takovou otázku úplně mimo. Mně se strašně líbila tvoje prezentace a hlavně ty fotky. Nechtěla bys z toho vydat nějakou knížku s těma parádníma fotkama. No, jakože to byl projekt National Geographic a tam jsem musela podpísat také různé copyrightové prehlásenia, takže by sme sa tie fotky vlastne na začiatku úplne báli na niekde použiť. Vždycky si tam človek musí pýtať povolenie, ale zatiaľ povolili úplne všetko a určite by povolili aj publikáciu. Máme strašne veľa materiálu a o každej dedine by sa dala napísať v podstate minimálne poviedka, keď aj nie román. Takže ako uvažujem vlastne v tomto období, čo s tým materiálom všetko urobiť. Jedna možnosť bola, že urobiť nejaký blog, kde si kliknete na mapu Karpát a tam sa zjaví vlastne o tej dedine aj jej história a jej proste tieto fotky. A druhá možnosť bola, že publikovať to v nejakých malých článočkoch a tie potom nejakým spôsobom prepojiť v nejakej spolujúcej publikácii. Ďalšia možnosť je vydať knihu a poskytnúť ju ako PDF voľne dostupnú, alebo ju vydať aj ako na papieri, ale potom už možno, že to bude zložitejšie s tým, či sa dostane k dostatku ľudí, lebo ja by som v podstate chcela, aby sa to dostalo čo najďalej a nie medzi odborníkov a medzi neodbornú verejnosť, proste všade, ako
podstate podľa mňa by to ľudia mali vidieť, lebo skoro každý, keď o tom rozprávam, tak si spomenie na svojich starých rodičov, alebo proste každý má niekde v povedomí niečo, že takto asi moji predkovia žili a proste zaujíma to tých ľudí. Takže prečo by som to mala držať v šuplíku, akože mám si aj poradiť, čo s tým mám vlastne robiť, lebo niekedy, ale ako teraz ma limituje vlastne čas, hej, lebo ja spracujem jeden príbeh a ďalších 30 na mňa čaká a potom príde nová sezóna a ja teda idem radšej von a už potom na to, neviem, možno, že na dôchodku, alebo ja neviem, ale to už bude neskoro, lebo to už všetky tie lúky budú zaniknuté. Ale ďakujem teda, že ďalší zaujímca o knihu. Určitě, budu ráda. A těším se na ten film, o tom jsem nevěděla a už jsem moc těšila. To je v podstatě len ukážka metodiky, ale jako tiež toho materiálu filmového máme strašně veľa, ale já to zatiaľ robím sama, nemám nikoho a to je jako hrozně pracné, nad tým člověk presedí, aby vyrobil minutu filmu, tak musí sedieť 3 dny a nie som v tom prostě profesionál, takže trvá to, no. Ale keby ste sa niekto dobrovoľne prihlásil, tak ho zamestnám. Tak môžem dať ďalej slovo Martine? Martine? Ahoj Maniko, ja ťa zdravím a moc ďakujem za krásny návrat do pohádkových krajinek z historie. A možná nemám ani tak otázku, jenom teda, že se mi moc líbí, že opravdu ten historický management zahrnoval vlastně i toho orání těch luk jednou za čas, že o tom se v té literatuře moc nepíše nebo se o tom neví, ale zjevně teda to opravdu pomáhá udržovat tu diverzitu v té krajině jednou za čas. Je to asi docela dobrý management. My zkoušíme teďka něco v Podyjí dělat, oráme vlastně takové malé kousky bývalých polí, které pak byly přetvořené na louky, ale tam se nám ukazuje právě, že to není až tak jako výhodné na některých místech. Zvlášť tam, kde je to třeba v údolí nivní louka, která má hodně živin, tak když se to ještě poorá, to vlastně ještě dojde k dalšímu uvolnění těch živin a spíš to podpoří ty ruderální druhy. Otázka je potom, co je na kontaktu v tom okolí, jaký je ten species pool, to je asi hodně jako zásadní, si myslím tady u toho managementu vlastně takového maloplošného na malinkých plochách. Něco jiného je tady asi zřejmě ten management prostě těch obrovských luk, obrovských rozloh v Karpatech nebo i jinde. No. Takže možná i doplnění k tomu Roldovi, že vlastně je to otázka těch živin, které se dostávají jakoby do toho společenstva. Nejenom vypalováním, ale i tou orbou. No. Mm-hmm. Děkuju. A já děkujem. No, je naozaj, že niektoré dediny ani nemali lúky, ktoré by neboli poorané, že to, tam v podstate boli tie rotácie, kde sa pestovali plodiny a potom sa niekoľko rokov, väčšinou 10 až 15, ale aj kratšie doby nechávala táto lúka ako úhor a kosila sa a pásla. No, chcem len ešte možno doplniť, že niekedy som mala pocit, že tie lúky, to je skoro ako nejaká plodina, že keď pestovali tú lúku, tak oni to naozaj aj pleli, hej? Že my si povieme, no dobre, je to zaburnené, ale ten roľník by to videl tiež a to, čo by on urobil, je, že by zobral motiku a išiel by to vypleť od tej buriny a to je úplne bežná starostlivosť o lúky, to u nás samozrejme nikto nerobí, ale tam ako napríklad aj pasienky, hej, oni vždy chodia s motičkou, s píločkou a kým čakajú s tým dobytkom, tak vždycky niečo robí a oni toto celé dni vlastne robili, čiže potom ani nie je div, že tie ich lúky vyzerajú úplne inak, hej, že len tak pre zaujímavosť, že to je taká starostlivosť ako u nás o poľnohospodárske plodiny. Niekedy. Ďakujem. Jitka? Dobrý den, ja moc ďakujem za krásnou přednášku. A možná jste mi na to odpověděla před chviličkou. My už jsme si všimli na loukách, o kterých se staráme, já jsem z Agentury ochrany přírody Jižní Čechy, a že je potřeba je taky přihnojit, poslední dobou to vidíme. Ale máme problém právě s tím hnojivem, bojíme se, když vezmeme statkové hnojivo, že tam budou ty semena, hlavně šťovíků a různých dalších plevelů. Na druhou stranu jako do hnojení
hnojivy umělými, toto se nám taky nechce. A sehnat hnojivo, jak vy jste říkala, z těch lepších luk, to si úplně neumím představit, kde bychom scháněli. V Rumunsku. V Rumunsku. Tak možná je odpověď to schodit pak s tou motyčkou, no, a vyplít to. To je podľa mňa taký ako zásadný problém, že my nemáme zvieratá, ktorí sa pasú na dobrých lúkach, lebo dobré lúky sa vôbec nepasú. A ideálne by bolo, keby sme mali také zvieratá. Samozrejme, že použiť hnoj so šťovíkom nie je rozumné, ani ten tradičný farmár by to neurobil. Ja neviem, ale nejaké riešenie musí byť. Proste keď sa zvieratá vrátia viac do krajiny, tak budú aj na dobrých lúkach sa pásť. A potom je rôzne kvalitný ten hnoj. Ďakujem. Ahoj. Ešte, ak, neviem, zabudli ručičku, a už asi tam nikto nie je, lebo všetci už asi hovorili. Už tam nevidím žiadnu ručičku. Ja som si ešte dovolil, když tady byla řeč o tej knize, tak ano. Takovou knihu, to samozřejmě Moniko znáš, vydal i Zsolt Molnár, maďarský ekolog, který pracoval v Rumunsku, on tam má teda chalupu v jedné rumunské vesnici, tam, kde žije ve východních Karpatech maďarské obyvatelstvo. A ta kniha je maďarský, ale má na každé stránce anglické shrnutí a také tam sbíral tady tyhle ty tradiční ekologické znalosti místního obyvatelstva o tom, jak pracují v krajině. Ale je to, že ho vypracujete na škále celých Karpat. On důkladně studoval jedno to malé území, v podstatě jednu enklávu a okolí. Ale stojí to rozhodně za pozornost. Tato knižka je vynikajúca. A v podstatě úplně stačí si prečítat to, co je pod obrázkom, a člověk má velmi dobrý prehľad o tom, že čo sa v tej dedine deje. Ja som vám ukazovala z tej dediny aj obrázky, volala som ju Valea Reče alebo Hidekšek, ale žolt ju volá Dímeš, ale v podstate tam žije to maďarské etnikum Čango a to je tá dedina, ktorá v podstate je odlesnená len 250 rokov a veľmi nádherná. Je vo výške medzi 900 a 1100 metrov, čiže ako vo vysokých polohách veľmi, veľmi veľká diverzita krajiny. A je špecifická aj tým, že tam používajú veľmi často tú mrvu sennú a že tam vysievajú onobrychy z vicí fólie a vlastne úplne v každom spoločenstve, kde chodíte, ten onobrychy zje. Čiže to je zase o tom, hej, že sa tam robí ako na poli. Hej. Splejem to a dosievam tam to, čo sa mne hodí, to, čo tým zvieratám chutí, ale v podstate veľmi, veľmi vysokú diverzitu sme tam našli na to, že to bolo v takej nadmorskej výške. A už iba informáciu, že Žolt napísal ešte jednu knihu v takom istom formáte a to je zase o pastierstve, že dôležité je, kto sa opiera o tú palicu, že ten pastier má obrovskú rolu, ale väčšinou aj obrovskú vedomosti a skúsenosti. Je to taký botanik v teréne. A že v podstate on tým, že robil interview s pastiermi, tak získal tiež strašne veľa týchto informácií od nich. Takže to je ďalšia nádherná kniha, ktorá stojí za to, za čítanie. A ešte jedna ručička, Maroš. Ja mám otázku k tomu hnoju. Je nejaký dôvod, prečo ho nemôžete sterilizovať? No, ja tu napravím ho povedať, aký je hnoj skvelý, ako zásobáren semien, takže keby som ho sterilizovala, keby som pozabíjala a už vôbec neviem, čo by sa stalo so živinami nejakým tým procesom sterilizácie, či by sa to nejak zmenilo, či by to... Lebo hnoj, to tiež nie je hnoj ako hnoj. Hnoj musí mať určitú zrelosť, určité zloženie. Ľudia to miešajú ako recept na najlepší koláč, hej? Ako keď napríklad posielajú niečo, čo sa do hnoja nehodí, tak ten hnoj proste vtedy nepoužijú, ale tak o tom je celá strašne veľa literatúry historickej, lebo tam nejde len to, čo kakajú, ale aj to, čo sa podstiela, hej, a ešte to prehadzujú rôznym kuchynským kompostom. Proste to sú také recepty, že to nie je úplne jedno. A keby sme to sterilizovali, tak ten hnoj to už by bolo zase o niečom inom. Ale samozrejme, asi neviem, nejaké
nejaké mechanizmy sterilizácie si tiež neviem dobre predstaviť. Ide o to, aby sme nemiešali hnoj s burinami, s hnojom, s kvalitnými druhmi. To je niečo ako, ako to seno, hej? Keď dávam na zelenú lúku seno, tak tiež tam nedávam seno z nejakej hnusnej lúky, ale z dobrej lúky. A... tak nie niečo. Ďakujem. Na zdravie. V četu se objevil odkaz ještě na bakalářskou práci, která by vás mohla zajímat. Ta se také týká diverzity oraných a neoraných druhově bohatých luk v Bílých Karpatech. Aha, ty... Máte poslední šanci? Jestli ne, tak Moniko, ještě jednou moc krát děkujem za přednášku.